Ďakujem. Ohoho. Bratranec, dlho sme sa nevideli. To preto, lebo sa tak často nestretávame, lebo milé deti, ja prichádzam z ďalekého severného pólu, odkiaľ som si priniesol najlepšieho ľadového medveďa. Lebo bojujeme proti roztápaniu ľadovcov. A ja dodržiavam tradície, tak som si priniesol aniela a čerta. Pretože tento rok môj bratranec tradície ignoruje! Ujza, kde si? Ujza! Anton, podarilo sa ti zničiť Mikulášskú oslavu 2 roky po sebe. Toto bol môj debut v kostýme Mikuláša. A ty si všetko zruinoval tým svojím svätým Antonom. Musí to byť teraz a ozaj ma všetko boli. Nebuď padavka. Vodku sú novinári? Niekto dal typ do bulváru. Modli sa, aby to nevyšlo na titulke. Si výborný, Anton. Bol si skvelý. Ja máš oveľa väčší talent ako Filip. Áno, len som chcel poukázať na zložitosť rodinných vzťahov a na topenie ľadovcov v Číne. Tiško, snažil si sa. Áno. Som na teba strašne hrdá. Hrdá. Prepač.